v ochrannom pásme Národnej prírodnej rezervácie Křenkovská step, prakticky v území európskeho významu Křenkov, navrhovanom za účelom v podstate zlepšenia podmienok biotopu Jesienky piesočnej, spolku marenárium. A títo dobrovoľní strážcovia ľudia nám v podstate pomáhajú na dobrovoľnej báze a veľmi si toho vážime vašu pomoc. I wanna dig post holes, I wanna whip weeds, I wanna meet the public's needs, I wanna be a park ranger. Yeah, I wanna go out on patrol, watch the old Cedar River roll, I wanna keep the forest free from danger. I wanna do the best I'm able, painting those swing sets and the picnic tables, I wanna be a park ranger. Táto akcia sa uskutočnila v podstate cez víkend, cez jarmočný víkend. My ako členovia Stráže prírody sme boli pozvaní Krajským úradom životného prostredia v spolupráci s HKO Dunajská streda. V rámci tiež našich aktivít v regióne nášho pôsobenia v okrese Nové Zámky a Komárno spadá aj táto národná prírodná rezervácia v Křenkove pod náš patronát, alebo jak by som to nazval. Robí sa tu odstraňovanie, ako už Juraj spomínal, náletových inváznych drevín, takže snažíme sa spraviť čo najviac. Teraz momentálne sa ideme najesť a potom sa uvidí, čo bude. I wanna walk around with my head held up high, sunshine sparkling off my badge when I go strolling by. I want Smokey the Bear to be my friend. I wanna get up in the morning and do it again. I wanna talk to all the strangers. I wanna be out there with the birds and bees and cockleburrs and the poison ivies. I wanna be a park ranger. Yeah, I wanna wear olive green, keep out houses clean, shake hands with Mother Nature. I wanna dig post holes, I wanna whip weeds, I wanna meet the public's